Prosíme ľudí, aj o 1000 eur vydar, aj o 500 eur vydar, aj to... Co si to řekla? Máme! Popakuj to! ...týmto spôsobom... Aj v takéto neľahké situácii. Prosím každého, kto nám môže pomôcť, nech nám pomôže, ďakujem, že ste to otvorili. Držte mne! Tak kde ste? Držte mne! Nebo z ní udělám dvě! Aspoň môžem požiadať ľudí o podporu. A prosíme ľudí, aj o 1000 eur vydar, aj o 500 eur vydar. Ja! Hajdle jeden!